Vedeli by ste, vážení diváci, povedať, čo sa skrýva za pojmami, alebo čo majú spoločné pojmy Mašink, Mašíri, Aliašský Malamut či Sibírsky Husky? Ak vás napadli psie záprahy, uhádli ste. Prvé preteky ťažných psov usporiadali na začiatku 20. storočia Aliašský Zlatokopy. V Európe sa tak stalo koncom 50. rokov a na Slovensku v roku 1992 na Donovaloch. A viete, že preteky psích záprahov sa od roku 2004 konali viackrát aj v Žarnovici. Najprv to bola veľká cena Žarnovice, potom dokonca dvakrát majstrovstvá Slovenska na suchu. Dnes vám priblížime podujatie z roku 2011 nazvané Revištský okruh. Veď pretekári v tejto kategórii štartujú s minutovými rozostupmi. Predštartová, prihláste svoje ratolesti do detských pretekov.
Predchádzajúcich podujatiach opäť otváralo v dňoch 8. a 9. októbra 2011 na Revišskom Pozámčí ďalšiu sezónu pretekov psích záprahov 32 súťažiacich, respektíve mašírov. Na Slovensku sa mašink koná aj na snehu, aj bez neho. Na miesto saní psi ťahajú káry. Sezóna trvá od jesene do jary. Na pretekanie sa používajú najmä 4 psie rasy: aliašský malamut, sibírsky husky, grónsky pes a samojed. Záprah môže tvoriť jeden aj viac psov. Bez snehu sa dá so psom alebo so psami pretekať aj na bicykli, kolobežke alebo v behu. Preteky, ktorých záznam sledujete, usporiadal už po niekoľký krát Royal Canin Mashing Club z Lučenca. Vytvoril ďalšie kategórie podľa veku, od malých detí po veteránov, podľa pohlavia pre mužov, ženy i zmiešané týmy, okrem šľachtených plemien aj pre ostatné druhy psov. Súťažiaci so svojimi miláčikmi mali počas víkendu možnosť predviesť sa a porovnať sa s ostatnými. Pravidelnými a úspešnými účastničkami podujatia boli napríklad súťažiace so svojimi zverencami z útulku a karanténnej stanice z Revúcej. V letných mesiacoch sa preteky neorganizujú z dôvodu prehrievania psov v záprahoch. Počas leta sa psi udržiavajú v kondícii plávaním.
pred približne 10 ročím bolo na Slovensku viac ako 90 registrovaných mašírov, vlastniacich okolo 500 pretekárskych psov. Ktoré už ako tradične spočítali sme 7-krát, otvára sezónu Slovenského zväzu psích záprahov, ktorá tohto roku alebo túto sezónu má byť bohatá aj na jeseň, čo sami ste už zistili podľa kalendára. Takže všetkým účastníkom blahoželám a verím, že sa to takto zídeme aj o rok. Takže to bolo za drevenicu a prvé miesto kategórie Canicross muži je Martin Benda. Prvé miesto tejto kategórie obsadil Ivan Vaško. Takže Canicross mužov seniorov, tretie miesto Lubomír Kuba, druhé miesto Michal Kuvík a prvý Robo Pocoš. Kategória Canicross ženy. Prvé miesto Vanda Hošeková. Kategórie, ktoré používajú Olesa. Takže kategória skúter s jedným psíkom Petr Pavlík a Anna Matušková. Kategória kolobežka ženy s dvoma psíkmi. Kategória skúter babi s dvoma psami. Tretie miesto Mária Dornerová, druhé miesto Natália Vranková, prvé miesto Kvetka Tavašiová. Takže toto je Jozef Matuška, nikto s ním nechcel superiť, každý sa ho bál. Takže toto je kategória bikering muži s čistokrvnými plemenami Ivan Halas, Ivan Vaško a Roman Reichstetter. Budeme musieť kúpiť väčšie stupienky, lebo tie zvieratá sa tam nezmestia. Takže toto je kategória bikering ženy, Lenka Bičkošová a Dana Dudinská. Takže kategória deti. Povieš, ako sa voláš? A prvé miesto je Karla Reichstetterová. Vy ste boli najlepšie.